Zdravím všetkých priaznivcov tipovania a kurzových stávok. Máme trochu menej úspešnú periódu v šortoch, keď nám cez víkend ušli 2 zápasy. Stále sme v pluse a analýzy ako je aj táto sú zatiaľ slušne profitabilné. Nevešiame hlavu, tipuje sa ďalej. Dnešný tip z pomerne chudobnej ponuky som vybral zo Severného Írska. 10. Portdown privíta v sobotu na svojom ihrisku posledný 12. Loch Hall. Zápas 12. kola severoírskej Premiership sa odohrá na štadióne Shamrock Park. Lepšiu formu má domáci tím. Portdown v ostatnom zápase nestačil na seberovný 9. Glenavon a prehral vonku 2-1. Bola to už druhá ligová prehra v rade a ak pripočítame pohárovú prehru 0-1 s druholigovým Arts doma, potom je to tretia. Celkovo sa dá povedať, že doma to Portdownu nejde. Popri slušnej ofenzíve to v obrane vôbec neklape. Portdown dostal gól v každom z 5 domácich zápasov sezóny. Nehlásia žiadne zranenia. Loch Hall prehral 6 ligových zápasov v šnúre. Nateraz posledná prehra 4-1 na pôde lídra Ballymena United veľmi neprekvapila. Loch Hall vyhral jediný zápas sezóny, keď si hneď v prvom kole poradil doma 3-0 s predposledným Carrickom Rangers. Na hre Loch Hallu ťažko hľadať pozitíva. V posledných 5 zápasoch skorovali jedinýkrát a zároveň dostali 14 gólov. S 30 obdržanými gólmi sú tímom so suverénne najhoršou obranou. Dnes nenastúpi dlhodobo zranený stredopoliar Pablo Andrade. Posledný vzájomný zápas sa odohral v 3. kole aktuálnej sezóny a zápas na ihrisku Loch Hallu skončil 2-2. Dokáže si Portdown napraviť domáce štatistiky, alebo po 6 kolách prekvapia hostia? Pre začiatok by stačilo, ak by hostia dali gól. Portdown, ktorý pamätá aj lepšie časy, by mal tento zápas dotiahnuť do trojbodového konca. Stávkovky ponúkajú celkom dobrý kurz na viac ako 2,5 gólu. 1,69 má určite hodnotu, naopak pod 1,60 netipovať. Pekný víkend želám, priatelia, oddychnite si, zrelaxujte, venujte sa rodine, koníčkom. Hlavne pustite tipovanie z hlavy, je to jediný spôsob, ako vydržať v tomto biznise roky, 10 ročia, inak vás to zomelie. Vidíme sa pri ďalšej analýze alebo šorte. Čaute.